Ja vás pozdravujem z prvého Porsche zrazu pred Double Red Cars Muzeum. Ako vidíte, naozaj krásna účasť a to vlastne ešte čakáme viac ako 30 aut z Porsche Classic Club Česká republika. Plus, ako som spomínal, jedno veľké prekvapenie. Dneska si aj predstavíme Gembalu GTR, ktorá nám tu parkuje, už zakrytá. Čaká nám na veľké odhalenie. Tu si za chvíľu strhneme plachtu a ideme si pozrieť nejakých pár zaujímavých autičiek, ktoré nám sem prišli. A ideme si ich predstaviť postupne. Takže 911 Techart Turbo, na ktorej sa dá aj povoziť, hej, takže kto chce, každý víkend je možné sa na tomto aute aj previesť spolu s Ferrari 430. Samozrejme, ako sme slúbili, je tu aj Mansory. Dal sa vidieť počas Porsche zrazu, ako sme povedali, a potom druhýkrát, keď ju budete môcť vidieť, tak už iba počas Slovacar Festivalu, kde bude tiež vystavené. Vedľa máme nádherný Techart Turbo GT Street, takže tiež veľká špecialita. GT3 samozrejme musí byť na každom zraze. Tuto máme tiež takú celkom zaujímavú stavbu, aj extrémne rozšírené. Myslím, že to je nejaká 996 s nejakým bodykitom, ale celkom pekne je to spravené, krásny interiér. Ale ako som vravel, prišlo aj niekoľko Cayenneov, Panamery tu máme. Ďalší šperk, Cayenne Turbo GT, najnovší model, 750 koní, takže tiež paráda. Vedľa vrchol ponuky zo Stuttgartu opäť, takže dva najnovšie modely a dvakrát vrchol ponuky zo Stuttgartu, Cayenne Turbo GT a Carrera Turbo S 992, najnovší model a najvýkonnejšie. Moje tiež veľmi obľúbené auto Porsche 996 Turbo, takže tiež veľmi pekné auto za mňa. A ten dizajn krásne dozrieva týchto svetiel, za ktoré Porsche vtedy malo veľký hejt a to auto sa veľmi zle predávalo v tých rokoch. Ale dneska je to v podstate také atypické, že je to jediný model Porsche, ktorý sa niečím odlišuje.